Som Milan Svezenický, vyštudoval som vinársko-ovocinárskú školu a som tretia generácia tohto vinárstva. Vínko vyrábal môj detko, môj otec, teraz ho vyrábam ja a možno raz bude aj moja dcéra. Toto všetko vzniklo v roku 1980, keď začal detko robiť vínko pre seba a svoju rodinu. Neskôr však zistil, že by sa týmto koníčkom dokázal aj živiť. To znamená, že celý základ nášho vinárstva pochádza z 3 drevených súdov, ktoré sa nachádzali v tejto pivničke. Potom, ako prevzal výrobu môj otec, všetko sa začalo zväčšovať, niečo modernizovať, až vybudoval stredne veľkú firmu s distribúciou po Slovensku, hlavne teda predajcom a vinotekám. Avšak potom zistil, keď chce dorobiť kvalitné vínko, musí vybudovať v prvom rade vinohrady. Takže začal s výsadbou vinohradov v Malokarpatskej vinohradníckej oblasti. No a potom som vstúpil do tohto príbehu ja. Mojou úlohou bolo zjednodušenie prác. Prišla spracovateľská či fľašovacia linka, ale hlavne výroba kvalitných slovenských vín a ich distribúcia nielen predajcom. Naše vinárstvo sa nachádza v dedinke typickej pre pestovanie viniča menom Vinosady. Sme vinárstvo, ktoré spracováva hrozno výlučne z vlastných vinohradov v Malokarpatskej vinohradníckej oblasti. Väčšina z nich je umiestnená na južných svahoch, od Pezínka cez Vinosady, Modru až po Šenkvice. Sú medzi nimi samozrejme aj staršie vinohrady, ale väčšina z nich sú novovysadené odrody, ako napríklad Riesling Rínsky, Tramín červený, Devín, z červených je to napríklad Alibernet, Zweigelt-Trebe, Frankovka modrá, alebo aj Novošľachnenec, ako je Rosa. Disponujeme kompletnou agrotechnikou, vďaka čomu si vieme zabezpečiť nami požadovanú kvalitu a cukornatosť hrozna. Zber preferujeme ručný, pretože kvalita hrozna je u nás prvorada. Vďaka tomuto všetkému vieme dorobiť tie najkvalitnejšie vínka. Sme rodinná firma, takže väčšina našich zamestnancov sú členovia rodiny, hlavne pri výrobe. Samozrejme, že máme aj sezónnych brigádnikov, avšak tí sa najviac venujú prácam vo vinici. Na čo som obzvlášť hrdý, je, že naša firma je vlastne vybudovaná ťažkou prácou. Stopky z mlynčeka alebo aj šupky z lisu sa snažíme vrátiť naspäť do vinohradu vo forme prírodného hnojiva, keďže máme taký názor, že keď si niečo z vinohradu zoberieme, tak tam niečo treba aj vrátiť. Rád by som vás pozval do našej rodinnej pivničky, kde vieme pre vás zorganizovať rôzne posedenie s občerstvením, ale teda hlavne vieme predegustovať naše kvalitné slovenské vínka. Zároveň si naše vínka môžete zakúpiť na našom internetovom obchode mswine.sk. Pre aktuálne informácie sledujte naše sociálne siete a pre prípad, že by ste nás chceli navštíviť, nájdete nás na adrese Modránska 134 Vinosady. Na zdravie.
Som.